Ako chlapec ja som tiež inklinoval ku všetkým možným športom, od fotbalu cez plávanie a aj také akože turistiku, že mal som rád v mnohé športy, v zime zase korčuľovanie. Šach som sa naučil klasicky, že ma to naučil otec a potom aj strýco ma trochu podučil a mal som aj suseda, kto už bol pomerne dobrý šachista a s ním som chodil hrávať partie a také voľné, o jeho to veľmi bavilo, no a mňa tiež. No. Ale to ešte neznamenalo žiadny prelom. Myslím, prelomovým momentom bol školský krúžok šachový na základnej škole v Trenčíne, ktorý vedol pán učiteľ Kosík. To bol taký nadšený šachista a ešte aj dlhé roky pôsobil ako vyhľadávač talentov pre šachový klub v Trenčíne. No a ten organizoval, viedol šachový krúžok a organizoval aj šachové turnaje pre žiakov tej základnej školy. No a hneď na tom prvom turnaji, ktorého som sa zúčastnil, pamätám sa to, jak dodnes, delil som sa o druhé a tretie miesto a bol som z toho veľmi šťastný a všetci si ma všímali. Toto asi rozhodlo a potom ma dosť zaviedol do šachového klubu, kde si ma všimli, kde so mnou ako cvičili, hrávali. Nie, nedá sa povedať, že by som bol nejako programov trénovaný alebo že by sa mi niekto venoval systematicky, ale proste však ma bavil, začalo ma to chytať. Treba povedať, chodil v Trenčine, sa hrávali veľmi dobré šachy v kaviarni v Tatre. Ja som bol teda mladý chlapec, ale napriek tomu som sa tam občas prešmykol aj do tej kaviarne, tam hrávali takí tí skúsení, hrávali tie blicky, dokonca aj o peniaze sa tam hrávalo. No a ja som to sledoval, ja som mal dobrý pozorovací talent a pozeral som, ako hrajú a som im závidel. No a takto to začalo. Ďalší prelomový moment bol, v Trenčine bolo polofinále majstrovstva republiky, vtedy sa to hrávalo takým postupovým systémom. No a jeden z veľkých favoritov, aj takých ľudí, ktorých som obdivoval, bol medzinárodný majster Kozma. A on v rámci toho turnaja tam hral simultánku s trenčanskými šachistami. Viem, že to bola ťažká simultánka, asi 40 súperov mal. Mne sa podarilo ho poraziť, dokonca aj v takej dosť peknej partii. A ten človek urobil to, čo by dneska urobil málo kto. Srdečne mi pogratuloval, no tak videl malého chlapca. Ale nielen to, ale on tú partiu si vzal, akože ukážka talentu, že ten obsah tej partie a nechal ju uverejniť v denníku Šport. Ten mal pravidelnú šachovú rubriku vtedy aj s partiou a tú partiu nechal, ktorú on prehral s mladým chlapcom, to bolo ako veľký čin od toho človeka. To svedčí o jeho ohromnej korektnosti, alebo by som povedal, že nebol tak ješitný, že by to chcel nejak zamlčať, alebo naopak to ešte opublikoval a ani si neuvedomil, alebo možno uvedomil, ale že o to práve išlo, že strašne tým mladého človeka také niečo vie povzbudiť. Že úžasne to. Ja som si bol vedomý, že samozrejme nemám ešte na nich ani na Kozmu, že nie som za to lepší, že sa mi podarilo, ale hrozne ma to povzbudilo a odtedy som sa začal šachu venovať systematicky aj v rámci klubu. Začal som vyhrávať tie dorastenecké okresné, krajské majstrovstvá a tak ďalej a tak ďalej. Nemala by chýbať prirodzená nejaká inteligencia. Pamäť musí mať dobrú šachista. Aby bol praktický hráč, musí mať aj bojové vlohy, lebo je veľa šachistov, ktorí nevedia bojovať, alebo nevedia tú partiu premeniť na bod. Tí sa venujú koľkokrát takej kráse šachu, že úlohám, aj keď oni veľmi dobré veci vedia vymyslieť, ale nie sú schopní to premeniť v turnaj na body. Musí byť človek, mal by byť fyzicky zdravý, pokiaľ možno hlavne teda duševne. Musí mať ohromnú vytrvalosť. A musí mať tie šachy rád, to je v prvom rade, musí mať šach rád. Vlastnosti je tu veľa, no ale v prvom rade by som povedal energia, keď má byť človek úspešný šachista. Podľa mňa šach je hlavne otázka vnútornej energie, a to aj fyzickej, aj psychickej. To je veľmi dôležitá vec, lebo keď je človek unavený, alebo taký nejaký mlandravý, vtedy sa ozaj ťažko dá hrať vrcholový šach. A tá energia obsahuje všetko možné ďalšie. Aj tu otázka pamäti, to všetko súvisí. Keď nemáte energiu, energetické zásoby, tak tedy aj pamäť horšie pracuje, tedy horšie všetko pracuje. Že? Všetky. No a takisto vytrvalosť a sústredenie. Že dnes v tom šach je dôležitý, ťažké na ňom je a také špecifikum oproti iným športom je, že nesmie človek vysadiť, že tá partia, ktorá trvá priemerne tak 3-4 hodiny, ale môže byť aj 5 a môže byť aj 6, ba dokonca aj viac, vy nesmiete zaváhať. Tam, keď je jedna veľká chyba,
v hociaký moment, treba po 4 hodinách boja, či už z únavy alebo z nejakého iného dôvodu sa dopustíte chyby, tak už sa to nedá napraviť. Už môže pomôcť iba súper a už tá partia stráca logickú niť. No, jedna silná moja stránka bola, že som bol veľmi univerzálny šachista. Že niekto je veľmi silný teoretik a väčšinou dosahuje už také privyhraté alebo veľmi kvalitné postavenia už krátko po otvorení, že vychádza do tej partie, než tá partia začne naplno žiť, jak sa hovorí. Títo teoretici majú niekoľko svojich úzko vyhranených systémov, ktoré hrajú stále a ktoré poznajú do detailu. Ja som až taký nebol, ale ja som mal zase obrovský široký prehľad. Ja som mohol hrať hocičo, hociaké otvorenie, ale nemal som zase také hlboké tie znalosti. Takže som mal ako skôr široké vedomosti na úkor hĺbky, samozrejme. Všetko sa nedá. To za človek není počítač, až taký hard disk nemáme v hlave, aby sme to mali aj do hĺbky, aj do šírky. No a ďalšou mojou silnou stránkou bola hlavne v mladých rokoch obrovská podnikavosť na šachovnici, že nevedel som hrať, alebo nebavilo ma hrať tzv. Tie mŕtve pozície, alebo také tie lavírovanie, že stáť na mieste a len tak si pomaličky vylepšovať figurky a ťahať hore-dole a vlastne nejakú remizovú pozíciu točiť malinkým vylepšovaním, čo je tiež dôležitá vlastnosť, to niektorí vedeli majstrovské, hlavne tí majstri sveta ako Karpov, Capablanca pred ním, tí vedeli vymačkávať bod ozaj z ničoho, tým ohromným manevrovaním. Na to, toto som moc nevedel, ale za to som bol úžasne podnikavý, že v tej mojej partii sa vždycky niečo dialo. Že vždy som tomu súperovi vytváral problém. Vždy som do neho nejak zadrapil. Bol som zadrapčivý dosť a vždy som niečím hrozil. Darilo sa mi stále vytvárať nejaké hrozby. Hoci tí boli na nič, alebo boli, možno boli slabé tie hrozby, alebo neboli také výrazné, ale tí súperi sa museli báť. Oni furt museli rátať s tým, lebo ja som bol nebezpečný. Ako taktik som bol veľmi silný. Takže museli rátať s tým, že mu priletí nejaká facka od niekiaľ. No, tak on, to je dosť veľký psychický tlak na psychiku. Že keď ten súper sa musí báť a musí stále s niečím rátať a musí pracovať. Toho únaví. Nie, že v mladosti som si veľmi vážil a rád som hral a dodneska aj rád hrám s dvojicou strelcov. Chápal som výhodu dvojice strelcov, že to sú ďalekonosné batérie a že čo tí strelci dokážu. A veľmi rád som s tými strelcami hrával. Aj som také varianty zvolil, že som sa nerad zbavoval strelcov za kone, že vážil som si viac. A v poslednej dobe nejak dosť inklinujem a hrozne sa mi páči dobre hrať tí jazdci, ako ma zvedia fascinovať. Ale trošku musím povedať, že má na to vplyv aj moja dobrá žena, ktorá síce však nevie hrať ani, ale vždy, keď som hral na tú dvojicu strelcov, aj som ju mal, a vždy prišla, keď prišla pozrieť moju partiu, a tak keď som išiel na preza, ona mi hovorí, že Janičko, ale kde si dal koníky? A jej bolo vždy ľúto, keď som už nemal koníkov. No, tak keď ona je prítomná na nejakom turnaji, a že, tak vždy dbám na to, aby nejaký ten koník tam na šachovnici bol. Tal bol môj nielenže najčastejší, ale aj obľúbený súper, lebo bol to jeden veľmi múdry, inteligentný človek úžasného intelektu a hlavne úžasnej šachovej síly. Ja som sa dokázal s ním vždy vypnúť, nie že na 100%, ale hádam 200% svojho normálneho výkonu, že som vlastne ani jednu partiu s ním neprehral. Sice som nevyhral s ním, ale aj tak si to považujem. To boli také moje veľké šachové zážitky. No ja celkom zo šachu nechcem odísť, ja si ešte ponechám nejaké lígy. Pokiaľ budem potrebný a pokiaľ viem byť užitočný mužstvám, ktoré si ma vážia a na ktoré hrám a že im prinášam aj výsledky, tak ja ešte ostanem hrať a tu sa nelimitujem dokonca. Ale hovorím, že na tejto špičkovej úrovni, alebo na tej, to je veľmi namáhavé, na tej olympiáde, že tam už som sa rozhodol, že toto bude moja posledná asi. Asi, ešte aj tuto pripúšťam, že to nemusí byť tak až tak nezvratné, ale to bude závisieť predovšetkým od zdravia.